Čaute pri mojom novom videu s mojim bratom. Môj brat teraz kúka Máša a medveď. Môj pravý brat. A porozprávajme sa teraz o Porčovi. On musí k psychiatrovi. Aha, aký som dobrý. Lebo je veľmi postihnutý. Na mne. Áno, na mne je postihnutý. Hej, Matej! Nesmej sa na tom, OK? Môj brat sa smeje, smej sa. Vidíte, ako sa smeje? Ako škrývak. Môjmu vlastnému bratovi, Norčovi, teda Porčovi sa smeje. Už spomínali s mojím vlastným menom, to nie je možné. No sám! Sám! Je čakaj, tu namáha sám. A ide... Radšej do jednotky. Na ďalšom videu budeme určite mať spoločníka viacej, lebo teraz už bude začínať škola. A dúfam, že k nejakému pôjdeme a budeme proste točiť. Áno, pôjdem k Lukášovi. A ty čo sa smeješ? Kuči už. To tam je čo hovorím niečo, tak ticho. Pôjdeme. Idem do obchodu, tam to bude na babatku. A čo sa smeješ? Tu smeješ na mne? Išiel na barátku, urobil tú karabatku. Išiel na barátku, urobil tú karabatku. Dobre. Ako pekná pesnička. 955 855. Teraz sa pýtali, že napíšte si 904. A ja som 855, no dobre. Ťažké. Keď netočím video, som akože sveger. Baraba, idú motherfucker a tak ďalej. A keď toto robím, tak nemám slov. Vidíte, nemám slov. A reklama. To je Hitler. Ideme do ďalšieho levela, čo vôbec neprejdem. Alebo to vypnem.